Blíži sa 13. december, ktorý sa silno spája s bosorádstvom a mágiou. 4 z 10 ľudí na svete dodnes veria, že existujú čarodejnice a čarodejníci, ktorí môžu svojimi nadprirodzenými schopnosťami škodiť ostatným. Štúdie sa zúčastnilo 140 000 ľudí z 95 krajín celého sveta. Presvedčenie, že niekto dokáže vysloviť kliatby či zaklinadlá, je silné najmä v Tunisku, Maroku či Tanzánii. Avšak napríklad aj vo Švédsku verí v existenciu čarodejníkov 9%, vo vyspelom Nemecku dokonca 13% obyvateľov. V množstve krajín boli zaznamenané opakované útoky na albínov, ktorí sú vraj obdarovaní nadprirodzenými schopnosťami a škodia ostatným. Zázraky sa dejú. To ja ako verím, že niekedy sa udeje taká vec, že si musíš povedať, že to je naozaj zázrak. Len nie som si istá, či to zabezpečujú všetko čarodejníci a čarodejničky a čarodejnice. My máme v Poľsku kamaráta dobrého, ktorý má veľký dom. Tak som mu teraz v rámci tejto krízy energetickej, sme si tak za SMS-kovali a som sa ho teda pýtala, ako to teraz vykuruje. A on mi napísal, že uhlím. Som bola taká trošku aj pobúrená a som mu odpísala, ale to sa už v podstate ani nesmie, nie? V mnohých krajinách. Hovorím, a kde zohnal uhlie? Na čo mi on odpísal, že sa to mám opýtať Mikuláša? Že mu zrejme doniesol uhlie. Takže tí šťastnejší, ktorí dostali uhlie, môžu kúriť. A poslal mi za tým toto. To vám musím prečítať, ale sa mi to páči. Keď v decembri 2021 niekto zakašľal, bol podozrievaný, že má COVID. Keď v decembri 2022, teraz, niekto nezakašle, bude podozrievaný, že si kúri. Poliak! Ale ja verím tomu, Poliak že jeden. Bosoradstvo existuje. Veria tomu aj moji rodáci. A hovorí sa tomu porobenú. Ano, že porobil napríklad, že to je zlé, porobili krave. Potom je hotové. Porobili krave, že nedojela mlieko, ale krv. Napríklad sa stalo, že ženich utiekol od svadby a nevesta ostala nariekať. No, mala porobenvo od takej, ano, ktorá sa chcela vydať za toho ženicha. Ale mýlime sa, ak si myslíme, že bosoradstvo dnes neexistuje. Existuje dokonca aj v parlamente. Veď taký Orbán, alebo aj niektorí naši politici, veď im porobil Šoroš. A oni sa k tomu priznávajú, oni to stále spomínajú. Takže na Šoroša pozor, páni, možno, že nás sleduje. Myslím, že by bolo akože rozumnejšie obávať sa radšej ľudí, ktorí škodia svojimi prirodzenými schopnosťami. Ale teda, keď už to potrebujeme takto, máme napríklad Voldemorta Matoviča, ktorý, keď sa mu niekto nepáči, tak na ňoho zošle na tlačovke Avada Kedavra. Hej. Máme strik Voňa Kolára, ktorý dokáže tak počarovať parlamentu, že z menšiny je zrazu väčšina v tom parlamente. Máme Belzebuba Žilinku. Ten, keď dá pečať Beštie 363, tak toho sa už nechytí ani mor. A nakoniec koncov pozrieme sa aj do sveta. Máme zlého škriatka Putina, ktorý dokáže trojdňovú vojnu viesť skoro rok. No, nemôžem nadviazať, ale je to tak. Je to presne tak, ako ste hovorili, ale ono to je v tradícii u nás, že keď sa svojimi nadprirodzenými schopnosťami dajú ľudia dokopy, môžu ostatným škodiť. Teraz sa veľa píše o tom, že sa spojí vraj Pellegrini so Sulíkom a s Ficom a že budú škodiť. Ano, píše sa to bežne. No a bosorádstva tu už boli. Bosorák Fico povedal, diaľnica bude do roku 2010. Nepovedal, že cez Maďarsko. A druhý bosorák povedal, keď bola tá demonstrácia 17. novembra, že skoro rozbili tú bránu na úrade vlády a to malé 10-ročné dieťa vykrikovalo naozaj ťažké vulgarizmy. Sice pravdivé, ale malé dieťa by sa to nepatrilo. A vtedy vyslovil bosoráctvo Sulík, že išiel som náhodou
okolo a boli tam aj slušní ľudia. To je úžasné, nie? Pellegrini, ktorý išiel podporiť špeciálom, ktorý sa mu zaplatili, do Berlína, slovenskú kultúru. Takže išiel na operetné predstavenie a znovu sa vrátil. A odtedy celý Berlín spieva. Takže my naozaj... Je to zakorenie dosoradstvo na Slovensku a dostalo sa to aj do týchto sfér. Ja si myslím, že to je také, no, pozrite sa, mali sme kúzelníkov a kúzelničky. Kúzelničky sme v stredoveku poupaľovali, jak ste povedali. Vyčistili. Máme tu kúzelníkov a tí stoja za prd. To musím povedať, jak je. Minule mi rozprával kamarát, že bolo také, nejaký kúzelník mal také nejaké číslo, že poprosil niekoho v hľadisku, že vytiahol takú bejzbolovú palicu, hovorí. Je to nejaký dobrovoľník, ktorý by ma s celou silou udrel po hlave. To všetci tak pozerali, Ježiši, tak tu snad nie je. Ale nie, nebojte sa, to je kúzlo. Tak jeden sa postavil, taký riadny chlap, prišiel tam, zobral tú bejzbolku, hovorí, neber to osobne. A tresol mu celou silou po hlave. Chlapíka zalela krv, odpadol, bezvedomý, odviezli ho. Normálne, trošne si ostali, vieš, niektorí vravili, chceli lístky späť, no. Neviem, čo to je. Ten chudák, ktorý ho tresol, ten mesiac nemohol spávať, lebo bol v kome. Ten, až merenie volali, že počujte, poďte do tohto, nemyslím, vyzerá, že sa nám preberá. Tak prišiel tam a ten kúzelník, jak otvoril oko po tom mesiaci, opuchnutý, sa pozrel a hovorí, že voilà! Zázrak! Toto je úroveň slovenských kúzelník.